Ako uvariť kukuricu? V tomto prípade sa jedná o lahôdkovú kukuricu, teda doba varenia bude približne 15 až 20 minút. Kukuricu očistíme, zbavíme prebytočných častí, opláchneme vo vode, vložíme do hrnca, zalejeme dostatočným množstvom studenej vody, môžeme vložiť jeden lístok z obalu kukurice, ten pohltí prípadné pachy. Kukuricu v hrnci jemne osolíme. Prikryjeme. Počkáme, kým nám voda začne vrieť. Tak, voda začala vrieť. Trošku stíšime plameň. Nie je moc, tak aby ostala stále voda vriaca. A približne 15-20 minút kukuricu varíme. Ja ju ešte občas prídem pootáčať, keďže jej tam má menej a pláva na hladine, tak aby bola rovnomerne uvarená. Na to mi postačí vidlička a raz za čas ju takto otočím. Tak. Pokiaľ sa niekto rozhodne variť krmnú kukuricu, postupuje podobne, len s tým rozdielom, že krmná kukurica sa varí dlhšie, kým zmäkne, takže približne 45 minút až hodinu, s tým, že teda treba kontrolovať vidličkou, pichnutím, či už je dostatočne uvarená. Ku krmnej kukurici odporúčam pridať aspoň zo 4 lístky z obalu kukurice, k lahôdkovej stačí 1-2. Ešte jedna rada. Kukuricu zalejeme dostatočným množstvom vody, keďže pri neustálom vrení sa je veľké množstvo odpary. Ak by sa nám stalo, že vody menej a kukurica už v nej nepláva, tak si necháme zovrieť v kanvici alebo vedľa na sporáku vodu a chýbajúcu vodu dolejeme. Prešlo 15 minút, tak vyskúšame, či je kukurica už dostatočne mäkká. Zoberieme si vidličku. Ešte takých 5 minút. Prešlo približne niečo cez 20 minút. Predpokladám, že kukurica by už mala byť dostatočne uvarená a zmäknutá. Vyskúšané. Áno. Kukurica je už dostatočne mäkká. Vypneme plyn a máme dovarené. Ja osobne odporúčam kukuricu konzumovať teplú, nie však horúcu. Kukuricu necháme ochladiť, buď v hrnci alebo na tanieri, a pred konzumáciou môžeme ešte dosoliť. Zdravá pochuťka je na svete. Dobrú chuť.